Ahoj, trošku takto budem natáčať teraz smerom k zemi, lebo proste to nemám kde natočiť. No, ak patríš k ľuďom, čo ma sleduje aj na Facebooku, tak budeš vedieť, čo som si kúpil. Ozon generátor. Bol úplne za bagateľ, akože voči cenám. Kde ho mám? Voči cenám tohoto škrčka bol tento ozon generátor akože o ničom. Cena. 28 euro, 100 euro. Sice tento sa dá regulovať, ale má svoje muchy, vydržal mi hrozne krátko. Párkrát, čo som s ním vlastne ošetroval akvárium a koniec. Má svoje neduhy, hlavne sa jedná, že tam je tunak pod týmto, pod touto krytkou, sa nachádza vlastne elektroda, ktorá je keramická, vo veľkosti euráčky a proste bolo to nič moc. Takže tento mi odišiel, nech sa páči, tunak sú parametre, 5 W, 100 mg, ozónu, dávka. Tento pôjde do koša, lebo bol... Proste odišiel. Prvé, čo sa mi tam pokazilo... Otvorím ho jednou rukou. No, a otvorím ho. Prvé, čo sa mi tam pokazilo, tak to bola... Spálila sa mi jedna dioda na mostíku. Takže tu jednu som menil. Potom som zistil, že vlastne aj tento kondenzátor v ťahu, takže aj ten som menil. Neskôršie som zistil, že aj tento kondenzátor v ťahu, takže aj jeho som vymenil. Vidíš, aha, tamto som lakoval. No a jeden z týchto švábov, ale teraz neviem, či pravý alebo ľavý, neviem teraz, mi tiež odišiel. Doslova ho rozpieklo, tak som ho tiež menil. No a potom posledne, keď som akože volačo, už neviem teraz, čo som ho potreboval, jaj, na prachovú riasu som ho vtedy potreboval, aby som sa zbavil. Takže tam už odišiel úplne a odpieklo tento riadiaci čip a už nemám náladu ani to opravovať, ani nič, ani s tým nič robiť. Takže pôjde do cievku, si nechám trafíčko a pôjde proste do koša. Do odpadu. Elektro. No a kúpil som si toto. Hovorím 28 euro. A pozrieme sa, že čo je dnuka. Ako to je vlastne riešené. Čo je obsah balenia. No. Dnuka je samotný ozon generátor. Euro zásuvka. Silikónová hadička, ale na moje gusto voláka príliš tuhá. A dva kamienky. Na moje počudovanie žiaden rozsypaný čaj, ale angličtina. Takže je to veľké plus. No a mal by to byť ozon generátor, ktorý je na 220 vrajže a má dávať 600 mg za hodinu ozónu. No a samotný ozón je vlastne účinnejší ako UV lampa. Je to vlastne, dá sa to porovnať s bielidlom alebo so savom jeho účinnosť. Takže je veľmi účinný, používa sa napríklad do akvárií, na dezinfekciu akvária, používa sa na plesne v akváriu, keď sú nariasy, v akváriu prachové riasy a napríklad aj na nejaké zákaly, ktoré sú spôsobené bakteriálnym pôvodom. Ale napríklad v zdravotníctve sa používa ozón aj na dezinfekciu prostredia samotného. No to asi... Vyťahnem to? Nevyťahnem to. Nie. Takže to kúsok pauz nemá. Idem to vyťahnuť von. No, tak to vyzerá. Samotný generátor. Tunak sú polepené nejaké zelené šušne.
To asi od rákosníka. Covidové šušne mi tam nalepil. Čo už. No, sú dva modely. Jeden je s digitálnym a druhý je s mechanickým časovačom. Tunak máš gombík zapnutie, vypnutie, časovač je ľahký. Model, ak by si chcel 8 W, 600 mg, to mi troška nesedí, že 8 W. Na 600 mg to bude nejakých asi okolo tých 500, možno že ešte nižšie, nejakých 300 na 8 W. Ale aj to je sila. No a niektorí ľudia na Facebooku mi písali, že rozobereš ho? Áno, rozoberem ho. Tak ti ho aj rozoberem a ukážem ho, čo je dnuka. A ja dúfam, že dnuka sa nebude nachádzať keramická elektróda, ale bude tam nejaký iný typ elektródy, ale nečakám nejaké terno. Čakám, že tam bude klasický nejaký motorček a nejaký obvod na vysoké napätie plus elektróda. No, nechám sa prekvapiť, idem ho rozobrať. No, a tu ho máme, fešáka. Takže, zapínacie tlačítko, klasika, klasické prevedenie, mechanický časovač, v pohode, klasický, čínsky, ten, čo sa aj do tých fénov šteluje časových. No, tunak je samotný vzduchovací motorček. To bude nejaký vatový, ani to nie. A toto ma potešilo. Toto ma potešilo, že je to takéto prevedenie. V prvom rade to nebude, viem, presne toto poznám, toto prevedenie. A nebude to vlastne keramické dnuka, tá časť, ktorá sa hrozne naoxiduje, ale vlastne ocelové púzdro, musí byť ocelové, inakšie to oxiduje. Dnuka bude sklenený izolátor, ocelová cievka a vlastne povrch je jedno a dnuka ocelová cievka je daná do generátora, ktorý generuje vlastne cievka vysokého napätia. Prevedenie je extrémne jednoduché, klasický mostík, to je nejaký kapacitor, možno že drobka kapacitor, neviem, safety, čo ja viem, žiadna ochrana. Tu je nejaký odpor, to bude braný ako poistka asi nejaká zároveň, ako pozerám podľavného. Klasický tranzistor na rozkmitanie, cievočka a toto je ako z CRT monitorov klasická vysokonapäťová cievka. Vyzerá by také isté prevedenie. Akože krásne, jednoduché prevedenie. Ukážem ti, ako vyzerá táto cievka. Videl som nedávno také video. Teda nie cievka, ale elektroda. Pomýlil som sa. Toto je print screen z videa od bigclave.com. A ona vlastne, toto je to ocelové púzdro, toto je tá sklenená banka s ocelovou sieťkou dnuka, tunak je ten vývod. Takže presne takto isto vyzerá aj táto elektróda. Presne rovnako. Takže bigclave.com, ak chceš, môžeš si to tam pozrieť. No a prevedenie je jednoduché. Za tých 28 eur nie nič riešiť. No, idem ho pustiť, idem ho pozrieť. No, mám ho pripojený v elektrike, takže navolím si tam nejaký čas. Dajme tomu takto 20 minút. Není to ani moc... sila! Není to ani moc hlučné. No ale ako voniam, tak to bude tých asi 600 mg, lebo som mal Halleu, som mal 300 a to bolo o ničom. Takže, ak sa ti video páčilo, daj tam lajka, nech ti to hlavne pláva, tu máš nejaký ten produkt.